Takže čauko, čus a pite čus. Mám zase tento pekný obraz a vlastne to sa dá usúdiť, že nejsem doma a z toho, že natáčam sám a tiež prednou kamerou, tak sa dá usúdiť, že Dominik niekam zdrhol a je to tak. A toto nie je ako obyčajné video, je to skôr také niečo ako záznam alebo povedzme niečo, informácia pre vás o tom, kde sa práve teraz nachádzame, ale toto video určite vyjde až potom, keďže tady je pomalý internet, čo by mi trvalo asi niekoľko hodín, kým by sa to uploadlo, a medzi tým to 3-krát spadlo. A po druhé, tady nemám aj tak veci na strihanie. Tady trochu vám to strihnem, prehodím to na tú kameru, skontrolujem zvuk a všetko a ukážeme si izbu. Takže zatiaľ čauky. Ešte musím povedať nejaké základné informácie o tomto hoteli. Nachádza sa, ako som už povedal, v Deminovskej doline, je to Grand Hotel Grand a tiež je to štvorhviezdičkový hotel. Momentálne sme v izbe, ktorú sa chvíľku ukážeme a neskôr vám povieme o tom, že koho slávneho sme tu stretli, akú náhodu sme mali, s kým máme fotku a čo sme tu robili. Tento vlog je zo 4. dňa, čo tu sme. Chceli sme natočiť z každého dňa, ale povedali sme, že zhrnieme to v jednom. A keďže som to iba ja, tak to zhrniem iba ja. Tak, uvidíme sa pri pozrení izby a ďalej pri ďalšom vlogu. Takže začneme týmto výhľadom, ktorý vidíte, ako je na tento les. Je to pekné drevené obloženie a môžeme sa presunúť donútra. Tady máme hneď, trochu bordel, ale takto na chlapčenskej izbe býva. Tady je zrkadlo, akože mám tu stenu celú zozadu, s televízorom. Ideme tady na tú chodbičku. Tu máme trezor, je tie sladkosti, ako to býva, celé zamykanie, všetko na kartu a kúpeľňu, kde je ďalšie zrkadlo. A ešte si ukážeme posteľ a tým si tento krátky začiatočný vlog jednoducho ukončíme a uvidíme sa ďalej pri ďalších podrobnostiach a keď bude plno času na to, že ukončíme si to pohľadom na tento pekný obraz. Takže čauko, čus a nezabudnite piť všetken džús.